Predstav si svet bez Dark, bez Parasite, bez Fargo. Znie to nemožne však. Tieto diela zmenili filmovú históriu. Získali Oscary. Zbierali milióny divákov po celom svete. Ale takmer nikdy nevznikli. Počuješ správne. Tieto kultové projekty boli na pokraji zrušenia. Štúdia ich odmietali. Producenti krútili hlavami. Nikto neveril v ich úspech. Dark. Nemecký seriál o časových paradoxoch. Netflix ho takmer nikdy nenatočil. Príliš komplikovaný, hovorili. Príliš temný pre bežného diváka. A čo Parasite? Bong Joon-ho chodil od štúdia k štúdiu. Dvere sa mu zatvárali pred nosom. Korejský film o triednych rozdieloch? To predsa nikto nebude sledovať. Potom je tu Fargo. Bratia Coenovci vytvorili geniálny film. Ale premeniť ho na seriál? Nemožné, tvrdili kritici. Zbytočné riskovanie. Zamysli sa nad tým, čo by sme stratili. Žiadne sic mundus creatus est. Žiadna rodina Kim v luxusnej vile. Žiadny Lorne Malvo a jeho desivý pohľad. Celé komunity fanúšikov by neexistovali. Diskusie na internete by nikdy nezačali. Teórie a rozbory by zostali nenapísané. Títo tvorcovia mali jednu spoločnú vec. Odmietali sa vzdať, bojovali za svoje vízie. A ich tvrdohlavosť zmenila všetko. Ako sa im to podarilo? Ako premenili odmietnutie na triumf? Aké prekážky museli prekonať? Odpovede ťa šokujú. Začnime z Dark. Rok 2015. Dvaja nemeckí tvorcovia majú šialený nápad. Seriál o časových slučkách v malom mestečku. Problém? Nemecko nerobilo takéto projekty. Žiadne sci-fi, žiadne komplexné príbehy. Televízie chceli kriminálky a romantické drámy. Baran Bo Odar a Jantje Friese počuli nie znova a znova. Príliš temné, príliš metúce. Nemecký divák to nepochopí. Potom prišiel Netflix. Hľadali niečo iné, niečo odvážne. A Dark sa stal ich prvým nemeckým originálom. Dnes má kultový status po celom svete. Teraz Parasite. Bong Joon-ho mal víziu. Príbeh o dvoch rodinách. Bohatý hore, chudobný dole. Jednoduchá metafora, ale geniálne prevedenie. Hollywoodske štúdia? Nezáujem. Korejský film bez hviezd? Bez šance na úspech. Režisér musel bojovať 7 rokov, 7 dlhých rokov čakania. Výsledok poznáš. Prvý neanglický film s Oscarom za najlepší film. História sa prepísala. A tí, čo odmietli? Dodnes si hryzú nechty. Fargo má iný príbeh. Film z roku 1996 bol legendárny. Ale premeniť ho na seriál? Riziko obrovských rozmerov. Noah Hawley prevzal výzvu. Vytvoril niečo nové. Zachoval ducha originálu. Pridaj čierny humor a brutálne zvraty. Kritici boli šokovaní. V pozitívnom zmysle. Čo majú spoločné? Vytrvalosť. Vieru vo vlastnú víziu. Odmietnutie neznamená koniec. Znamená len novú príležitosť. A teraz otázka pre teba. Aké ďalšie filmy takmer nevznikli? Napíš do komentárov. Možno poznáš príbeh, o ktorom nevieme,